Zaved nás do väčšej hĺbky. A modlím sa, aby tieto modlitby a táto chvála nebola len o tom, že my sme blízko Boha Otca, ale aby sme vnímali ľudí naokolo seba, aby sme sa modlili ako jedno spoločenstvo. Ako spoločenstvo, ktoré pozná meno Ježiš, ktoré zmenilo náš život. Ako spoločenstvo, ktoré pozná dobrého Boha Otca, ktorý zaplatil všetko, my môžeme byť pri ňom. Nie za to, že my by sme boli hodní, ale za to, že On je svätý.